Krásny les. Tak toto je ako v rozprávke. Pozdrav od medveďa, stále bez signálu. Západné Tatry. Ďalší pozdrav od Macka. Som v Janskej doline pri Stanišovskej jaskyni, je niečo po 8:30. Dopijem kávu a začnem šlapať smer Sleme a potom Ohnište. Celý okruh má zhruba 19 km, prevýšenie niečo cez 1000 metrov. Propaguje sa, že aké je pokrytie mobilným signálom na Slovensku, ale z mojich skúseností v mnohých dolinách signál nemáte, takisto ako tu. Ani Orange, ani Telekom. Proste stačí byť v nejakej zle orientovanej doline a mobil je vám na nič. Veľakrát sa my radioamatéri vieme dovolať cez naše prevádzače. Žiaľ, tu aktuálne ani tiež nie je signál. Tam vyššie na hrebení by už niečo malo chodiť, ale tu ani cez rádio by som sa nedovolil. To sú také blbé miesta. Ak by sa vám tu niečo stalo, nemyslím len nejaké zdravotné problémy, ale náhodou nejaké napadnutie medveďom, ak by ste boli zranení, tak máte problém. A hlavne ak teda chodíte sami, tak myslíte na to. Radšej treba zvýšiť tú prevenciu, aby ste sa ani nestretli. Tu je luxusne vyzerajúci posed. Ktoré zvieratko prevracia kamene. Šlapem hodinu takmer, stále bez signálu. Ani mobil, ani radio. Je pravdepodobné, ešte keby som použil inú frekvenciu, ktorá nie je na tejto vysielačke, ale na druhej, čo mám v batohu, tak by som sa možno dovolal do Kráľovej Hole. Nemá to chybu. Idem ďalej. Tak toto je ako v rozprávke. Krásna lúka. Plná kvetov. Tam v ďalke vysoké Tatry. Tu sú nejaké chatky, ale vyzerá, že tu nikto nie je. Tam v pozadí západné Tatry. Toto vyzerá byť na medvedí trus, ale je to staré, je to také rozhrabané. Takže nič čerstvé to nie je. Ak máte takýto blbý terén, hustý porast na jednej, na druhej strane a potom
pekný chodníček, tak je logické a vysoko pravdepodobné, že po tom chodníku chodí aj zver, a teda aj medvede. Prečo by si to nezjednodušili? Ďalší pozdrav od medveďa. Tak, technická vsúka pre amatérov. Tam je chopok. Škoda, že tam nemáme prevádzač. Že by to bol kojšovka. Škoda, že tam nemáme prevádzač, lebo aj tu je problém sa dovolať niekam. Mám zapnutý roaming, ale nič mi to nenašlo. Čo ma dosť prekvapuje, ale pozeral som na mapy pokrytia a zhruba to sedí. Len sem tam na tom hrebení boli také slabé škvrnky pokrytia, takže naozaj je to tu problém sa dovolať. Všetky tie prevádzače sú dosť ďaleko. No, veľká škoda toho chopku. Tam keď bol DMR-kový prevádzač, tak to by bola bomba, no. Ale žiaľ. Tak idem ďalej na ohnište. No aby ste vedeli, čo tu vlečiem. LiFePO 4 baterka 7 amperová z batérie eliminátor na FT70 a RH770 teleskop. Ohnište je SOTA.
ale z mojich skúseností tu neurobím asi ani jedno spojenie, ale skúsim. Takže som na 145 500 a idem volať výzvy. Tak po asi 10 minútach dopadlo to tak, ako som vravel. Nikde nikto. Na 500 525 550 575 som volal výzvy. A nič, ani nikoho nepočuť. Ale čo som skúsil kráľovú holu, tak tá ide. Na 2,5 W, pekne. OM8 KT Portemo CZR-ko. Som naspäť pri jaskyni. 4:30. Fajn prechádzka v krásnej prírode, voňavej, ihličnaté lesy. Super. Tak pri ďalšom videu. Dovidenia.